Samo to hodnotenie takto bezprostredne po zápase asi bude náročné, ale predsa len ako si to dnes ty videl zo svojho pohľadu? Tak si myslím, že sme odohrali veľmi dobrý zápas, nevieme sa za čo hanbiť. Urobili sme dve chyby, ktoré super využil, bohužiaľ, ale myslím, že sa nevieme za čo hanbiť a ideme ďalej do ligy. Vy ste nejaký týždeň dozadu hrali proti Žiline ligový zápas, už ste tedy mysleli na ten dnešok, snažili sa niečo pochytiť, čo najviac si z toho vziať? Tak určite sme si pripravovali to v hlave, že nás čaká ešte s nimi ten jeden navyše zápas, čo sa týka toho pohára. Že ten zápas aj tej Žiline bol ťažký, že to sa nám to podarí už zvládnuť tentokrát tu, no nepodarilo sa, nevadí, no ideme ďalej, no čo? V čom si ty dnes videl tú príčinu prehry, v čom bolo to hlavné? Ťažko to hodnotiť teraz takto skoro, ale to zlá efektivita, bez gólu sa nedá vyhrať. Tu si asi zaslúži takú pochvalu aj brankár Košaričan, ktorý chytal naozaj výborne, celkovo vynikajúca forma, vy ste tam mali viacero veľkých šancí, ale bohužiaľ to tam nepadlo. Určite áno, ale takisto musím vidieť našho brankára, pochytal veľa šancí a bohužiaľ my sme gól nedali, tak sa nedá vyhrať. Z pohľadu toho Prešova ten koniec v semifinále pohára sa berie ako neúspech, alebo ako čiastočný úspech? Predsa len je to prvá sezóna, takto novo poskladaný tím. Určite to ako neúspech neberieme, lebo určite nás to niečo naučilo, niečo nás to posunulo ďalej, ale je tam určite sklamanie, teda chceli sme ísť do toho finále určite.